V semifinálovej sérii sa stretli týmy Žiliny a Dubnice. Prvý gol série si pripísal Jakub Cíger, ktorý ťažil z dobrej prihrávky Lineta. Dubničanom sa podarilo odpovedať, keď Jara Beková strela prešla cez Mikoláša a za ním puk do brány dorazil Šimon Beták. Hostia sa dostali aj do vedenia, keď na odrazený puk najlepšie zareagoval Hegy. Vlkom sa podarilo vyrovnať zásluhou Mareka Drtinu, ktorý sa najlepšie zorientoval a zápas poslal do predlženia. To otvorila obrovská šanca Jurčíka, na opačnej strane chýbal kúsok ku gólu Nemčekovi. Samostatný si v predložení vyskúšal Safaralajev, po ňom mohol rozhodnúť zápas aj Chatrnúch. V nájazdoch sa obom týmom príliš nedarilo, Žilinčanom po Betákovom nájazde pomohla Horná Žrtka. Ako prvý sa presadil kapitán domácich Markovič, keď svoj nájazd zakončil strelov nad vyrážačku. Za hosti to vzal na seba Dominik Hegy, no aj tentokrát pomohla domácim žrtka a tak si pripisujú prvý bod v sérii. Druhý zápas sa začal lepšie pre hostí, ktorých poslal do vedenia veľmi skúsený Miroslav Kristín. Domácim sa podarilo rýchlo vyrovnať, keď sa skladaní pekne zbavili Jarábeka a poslal puk pred branu na Ondreja Mikulu a ten už prekonal Kristína. Zo strany Dubničanov to ale nebolo v prvej tretine všetko, keď sa do úniku dostal Oliver Ďuriš a pomedzi Mikolášové betóny poslal hosti opäť do vedenia. V druhej tretine Dubničania odskočili na rozdiel dvoch gólov, keď sa v presilovej hre presadil Filip Ondruš. Vlci mali ale vynikajúci vstup do tretej tretiny, keď sa Faralajev našiel voľného Šimona Petráša a stiahli tak naskok súpera na jediný gól. Na trestnej lavici sedel Miroslav Kristín a vlkom trvalo iba 5 sekúnd, aby vyrovnali stav stretnutia. Po jaborníkovej strele sa najlepšie zorientoval na do zostavy Tomáš Urban. Vlkom to ale nestačilo a svoj druhý gol v tejto sérii pridal Marek Drtina, ktorý obkorčuľoval bránu a backendom rozhodol toto stretnutie. Hostia v oboch zápasoch siahali nábodno, ani v jednom to nakoniec nestačilo a tak domáci vedú po prvých dvoch zápasoch 2-0.